Ahojte, to najhoršie z LEGO časákov sme si už ukázali a dnes sa pozrieme na úplne opačné spektrum. Ukážeme si naopak to najlepšie, čo časopisy ponúkajú. A nie je určite prekvapením, že to minimálne pre mňa je Star Wars. Určite je to kvôli figurkám, ale zároveň aj týmto perfektným minibuildom, ktoré si dnes postavíme a prídeme na nejaký spôsob, ako ich čo najlepšie vystaviť. Čiže máme ich tu 5, tak sa na to poďme rovno vrhnúť. Okrem minibuildov sú na časákoch najlepšie aj plagáty a teraz sa pozrieme na celú ich promenádu. Pozrite na ten prvý, vyzerá úplne brutalitne a hodí sa na akúkoľvek stenu. Z druhej strany je Boba Fett s jeho ikonickou loďou Slave 1. Ďalej tu máme útok na hviezdu smrti, pričom z druhej strany je Millennium Falcon. Ďalej droid BB-8, nasledovaný Boba Fettom, ktorý má z druhej strany Stormtrooperov. A klinček nakoniec je hlavná hviezda Darth Vader. Do komentárov nám dajte vedieť, ktorý z plagátov sa vám páči najviac. No a určite, ak radi sledujete naše videá, nezabudnite kliknúť na odber. Po promenáde plagátov sa môžeme vrhnúť na stavu minibuildov a začneme X-Wingov. Tak a X-Wing máme ako prvý z minibuildov hotový. Za mňa je perfektne prepracovaný, na to aký je malý, je veľmi kompaktný a nechýba mu že absolútne nič, takže určite sa teším, až ho vystavíme. AT-ST, známe predovšetkým z útoku na dedinku Evokov, je úplne perfektné. Celý build je veľmi zábavný, výhodou je, dúfam, že mi to teraz nespadne, 360 stupňov otočná hlava, alebo teda to vrchná časť tela. Najväčšia výzva ale spočívala práve v tých nohách, ktoré bolo treba tvarovať do toho, aby to stálo a som rád, že to je ako tak pevné, ale stačí do toho fakt jemne ťuknúť a stráca to rovnováhu. Nič to ale nemení na tom, že to vyzerá fakt brutálne. A teraz poďme na loďku Boba Fetta. Tento minibuild bol zatiaľ najmenej náročný, čo sa týka stavby, čiže zabral asi najmenej času. Napriek tomu vyzerá fakt perfektne, takže teraz ho môžeme smelo zradiť ku X-Wingu a AT-ST. No a teraz poďme na tento nádherný tank AT-TE. Skvelé lepidlo. Po najrýchlejšom je tento build úplne najlepší a najprepracovanejší a bola s ním fakt najväčšia zábava. Celá stavba bola nie že komplikovaná, bola trošku náročnejšia a všetky tie prvky, ktoré tam sú, ma akorát vedú k tomu, že by som chcel kúpiť to veľké ATT a postavať si práve to, lebo fakt to bolo super. A na záver, ako vo všetkom, nechávam to najlepšie a za mňa je to Millennium Falcon. Tak toto bola fakt rýchla práca. Ako som vravel, Millennium Falcon ma prekvapil tým, aký bol jednoduchý a v podstate ten vizuál nie je nejak náročný. Na druhej strane vyzerá fakt dobre a tú peticu doplní, myslím si, že úplne obstojne. Takže buildy máme za sebou, no a poďme sa pozrieť na ich promenádu. Z hľadiska tých buildov, tak číslo 1 je za mňa určite AT-TE, potom by som dal X-Wing, následne AT-ST, štvorka by patrila Boba Fettovi a jeho Slaveu a posledný by som dal ten Millennium Falcon, ktorý ma trošku sklamal. A na záver nám už zostáva iba nájsť nejaký spôsob, ako ich fakt krásne vystaviť. Moja predstava je niečo do nejakého rámu, niečo podobné obrazu, ale napíšte nám nejakú inšpiráciu do komentárov, ktorú môžeme zrealizovať na video. Nezabudnite dať like a vidíme sa na budúce. LEGO zdar!